To je zaujímavé, na lúke dostať takéto čierne čudo. Nie je to zmrzlina. Takže, teraz budeme sa hýbať. A každý z vás môže sa vyzúť alebo nevyzúť a zároveň sa cíte slobodný vstúpiť do hry, aj z hry vystúpiť. Takže žiadny efekt, žiadny výkon, žiadna dokonalosť, prosím, milión chýb a no tá dokonalosť by tu nemusela byť. Pokus. A keďže tu je Evka Nandraska a ona tu bola aj na prvej časti, tak ja dám kus iné hry, ako som robil predtým, lebo ona sa ma pýtala, či sa to bude podobať alebo nie. Takže ja som jej povedal, vždy robím niečo iné. Takže budú nové hry, než boli predtým. A máme tu nové účastničky, ktoré sa pridávajú. Takže čaká nás pohyb, čaká nás hra a v dnu je schovaná komunikácia, akási primárna komunikácia medzi ľuďmi, keď sa jeden na druhého otočí a zdieľa svoj život. A táto komunikácia, tá kvalita komunikácie, to je podľa mňa niečo, čo tvorí tú klímu školy, to, ako sme v tej komunikácii uvoľnení. Ako môžeme byť pri sebe, ako môžeme byť dobre spojení s tými vnútornými orgánmi, s nervovým systémom, so svojou prirodzenosťou, so svojím hlasom, so svojou, ja to poviem, so svojou dušou v zmysle, akože takýto som, takto ja vnímam život, takýmito tónmi ja oslavujem alebo niečo vysvetľujem a každý jeden z nás má iné tóny, v ktorých sme zachytili život a ktorých ho aj prejavujeme von. Takže aj o tejto tóny mi ide. Ale aby sme dobre zneli, potrebujeme byť uvoľnení. Takže prajem vám veľa uvoľnenia, veľa takého otvorenia a ja to vôbec nebudem hodnotiť, nebudem to kategorizovať. Skoro vás prizvem, kto chce, pridá sa. Dobre, to sú základné slova. Dobre, a môžeme ísť rovno na to. Ja by som mal asi toto držať, to som už dávno nerobil. Vytvorme také pekné vajíčko tuto. Také pekné vajíčko. Dobre. Abo viete čo, chvíľku môžeme aj na tom slnku byť a potom sa zase stiahneme do tohto. Takže poďme urobiť taký väčší kruh. Tak aj tento tieň patrí do neho. Kruh. S mikrofónom v Petržalke na takomto zelenom biznis, toto zaujímavé zážitky dneska tiež som nečakal, že budem mať tu. Takže ja keď takto urobím, tak prejdeme na druhú stranu, každý oproti toho, bez toho, aby sme sa niekoho dotkli. Snažíme sa na druhých dávať pozor, ale druhá polarita je postupne čo stále rýchlejšie a rýchlejšie. Takže na druhých pozor, ale zároveň sa tam presadzujem ako individualita. A zatiaľ iba tak pokojne. Ideme. Môžeme vyrobiť ešte väčší kruh, aby sme mali dosť času na ten. A nebojte sa to postupne zrýchlovať. Zatiaľ je to také pokojné. A niektoré dni sú rýchlejšie, hej? No, naozaj potom prídu ešte také ešte. Niektoré vlny sú v škole také, a ideme. A niekedy sa nám naťahne plán a ten autobus ide nejak rýchlo. A niekedy proste musíme utekať. A teraz úplne, že veľmi rýchlo. Môžeme dať väčší kruh a dáme najvyššiu rýchlosť, akú vieme vyvinúť. A teraz posledný krát a veľmi rýchlo.
Áno. A teraz môžeme ísť dozadu a so zatvorenými očami ideme a chceme ísť na tú druhú stranu. Netreba ísť rýchlo. Skôr bdelo na kontakt. Takže asi najrýchlejšie. Aby keď príde kontakt, tak som vedel, že sú tam ľudia. A čo je veľmi podstatné, keď do nikoho nenarazíte, asi nejdete správne. Nemáme, ale keď idete správne, tak budete narážať. Áno, áno, proste zatvorené oči. Poďme. Niektoré topánky nechajte, tie, ktoré tam označujú jamu. Ale tá jama zasa tam je, no? Kde tam je? Dobre. Takže teraz zatvoriť oči a pomaličky postupne to nájsť. Otvoríš oči. Každý má vlastné prežívanie, každý má vlastný príbeh. Každý sám má obraz o tom, ako to celé kde je, kedy dôjde, každý má vlastný čas. Všetky tieto cvičenia sú sociálne cvičenia. Máš čas. Je tu veľmi veľa, v týchto hrách sa vždy veľmi veľa deje, je tu odhad vzdialenosti, potom je to, ako to urobím fyzicky, ako mi to trvá, ako som v tom uvoľnený a tak ďalej. Takže ešte poďme. Prizývam vás. A A môžem povedať, ako takú zaujímavosť, nie je ani jeden okabih rovnaký. Každý ten prechod je iný. Jemnosti, pozornosti, ktorá sa stále viac nalieva do toho pohybu, sú veľmi zaujímavé, že ako nohy kladiem, ako do mňa skôr niekto narazí, ako rýchlo do mňa, alebo ako peckovia do neho idem, alebo on do mňa, alebo ako sa nájdeme a tak ďalej. To je tá prítomnosť života, ktorá nás vždy a vždy naživo učí. Není to žiadne predpísaný nejaký formulár. Vždy sú tam, ako ja prejdem ten život, ako ja prežijem tú konkrétnu udalosť vždy originálne. To je zaujímavé na živote. Tak môžeme si ďalší originál. Ideme. Áno. Dá sa povedať, že ide sa z hlavy do tela. Zase zapájajú úplne iné centrá. Áno. A teraz kombinácia toho prvého a tohto druhého, že človek môže bežať dopredu s otvorenými očami, ja to ukážem, kedykoľvek
bez tlesknutia, vaše vnútorný tlesk nastane, koľko len chcete ísť dopredu a behať. Koľko len chcete. Ako máte vy potrebu. A niekto do toho môže zatvoriť oči a ísť dozadu pomaly. A toto bude nastávať vnútorným tleskom vo vás. To znamená, my také kométy tu môžeme robiť. Kométy. Niekto môže ísť dozadu a nech ide tak rýchlo, ako keď by sa s iným človekom, ktorý má zatvorené oči, stretol, aby to bolo príjemné. A my, ktorí máme otvorené oči, môžeme popri nich fuch, fuch a dosť blízko ich, hej, ktorí majú zatvorené oči. Takže teraz je to veľmi slobodné, čo sa tu bude diať. Niekto môže iba stáť a pozorovať a niekto môže fuch, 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 fuch. Ale ten vnútorný tlesk nastáva vo vás. Máme tu na to priestor a uvidíme, čo sa stane. Môže to byť nebo, komét a tak ďalej. Každý sám má vnútri, čo on chce. A popri tých, čo majú zatvorené oči, tak dobre podúpať. Nech... Táto hra, ak by ste ju používali pri žiakoch ráno, nemáte problém s tým, že by sa toho dali ako taký do kotla, vyhodia tú nadbytočnú silu, ktorú potrebujú vyložiť a potom vás sa posadíte a oni si kľudne zoberú vašu teóriu, ktorú chcete im tam položiť. Pretože už tá potreba, poďte teraz viac sem do tieňa, deti majú obrovsky veľa pohybu. Vedia všetci, neurovedci to vedia, že vlastne to prvé 7-ročie dieťa potrebuje vyvinúť veľmi veľa schopností, aby prežilo na planéte Zem. Takže sa točí, behá, skáče, vchádza do kontaktu, naťahuje k Zemi, rotuje a to všetci naozaj neurovedci vlastne vedia, že sa budujú tie synapsy ako základ pre prežitie na Zemi. Takže vlastne toto, čo tu robíme, je tá základná výživa, základná potreba každého jedného človeka, ktorý teda má ruky, nohy a tak ďalej, aby sa dynamicky rozvíjal zmysly prepojenia medzi rôznymi časťami mozgu, ale hlavne je to pohyb a tá sila, hej, tá sila sa tlačí cez tie deti. A sa tlačí, lebo chce vybudovať toho malého človečika, aby bol stále schopnejší a schopnejší na tejto zemi chápať vzťahy, ale hlavne prežil. Fyzicky prežil. Nepotrebuje žiadne A, B, C, D, 1, 2, 3, 4, 5 a čo, kde, ako je, ale skôr skoč, otoč sa, zrýchli, zoskoč, vyskoč, klakni si, lahni, blololo. Znamená, že to sa tlačí táto sila z nás. A keď toto my umožníme deťom, aby mohli prejsť týmto vývojovým štádiom, tak potom vlastne oni sa spontánne dostávajú k iným formám ich vlastného vývoja. Ale túto potrebu má každý jeden človek ako základný prejav vlastného života. Ako ráno sa zobudím a ja potrebujem vyložiť množstvo pohybu von. Toto je niečo ako, takto nám to je do vienka dané veľkou múdrosťou života, ten pohyb. A v tej škole, z ktorej ja vlastne veľa čerpám, ona je zo Švédska, volá sa Solvik, okolo 40 rokov tam s deťmi naživo, tí učitelia sa snažili vytvoriť takú klímu, aby tam deti mohli nasledovať tú vnútornú múdrosť. Takže prvé ročníky sa hlavne veľa hýbu, hrajú a vedľa seba cvičia tie schopnosti, ktoré v nás sú, aby
sme boli sami so sebou, so svojimi svalmi, so svojimi reflexami, so svojimi zmyslami, hlavne dobre vnímať, hlavne dobre reagovať, potlačiť správny čas. Toto je niečo, čo potrebujeme zakričať poriadne, ale naozaj zakričať poriadne. A potlačiť a potiahnuť a rýchlo sa rozutekať a rýchlo sa zohnúť a rýchlo vyskočiť. Toto sú veci, ktoré potrebujeme naozaj mať aktivované pre život na planéte Zem. Ja keď žijem nielen v civilizovaných podmienkách, kde je aj nebezpečie, čo sa týka pohybu alebo zviera a tak ďalej, tak potrebujem mať ja tú komunikačnú rovinu, ktorá je vlastne v nás ako ľuďoch, ktorí sme zástupci obrovskej inteligencie tu na Zemi, aktivovanú. Naozaj poriadne zakričať. Poriadne sa vedieť vyplakať. Poriadne zasmútiť, emócie vyjadrovať. Toto je ako základňa, ktorá v nás je ako človečenstvo. A do toho človečenstva sa postupne ako keby tie poznatky a vedomosti dostávajú. Ale niečo ako jemný hudobný nástroj, ktorým sme my sami. A cez takéto hry ide von aj duša, to znamená radosť, alebo takéto napnutie do toho naplno, ale aj to fyzično. Aj akási základná prirodzenosť. Dobre, takže ideme k ďalším hrám. Čas ešte poprosím, aby som vedel, že ktorú hru dáme. Takže koľkom? Takže 25 minút. Takto ruky spolu. Nie, iba dvaja a dvaja. A teraz viete, ako voda robí? Dobre, ja vám ukážem, ako to robí voda. Tak priatelia, toto je voda, ktorá je ofarbená. Tu je ofarbená zlatisto-oranžovou. Ak si môžete všimnúť na tomto pohybe, ktorý je vlastne aj tu, tak ona nemá ostré uhly. Ona sa nevracia, vždy ide dopredu. A ja to ukážem aj na zlatej. Čisto iba zlatej. Hej. Takže toto isté by som veľmi rád s vami urobil v pohybe. Pohyb. A môžete si niekto dať rýchlejšie, niektorá pomalšie, takže nie je štandardnú rýchlosť. Takže spolu a ideme vedľa seba okolo a prúdiť, radostne prúdiť ako tá voda. Ak to nemá dvojicu, tak môže byť sám, alebo sa pridá k nejakej bude trojica. A popri druhých a točiť sa. Ako voda, proste prúdiť dokola, radostne. A teraz meníme partnera. A točiť to, krútiť to rôzne. Keď nikto nemá, keď dvojici alebo je sám. Takže môže byť trojica. To cíti. Proste točiť to tak, ako... Výborne, a teraz znovu zmena partnera. Pomiška. Ukážem. Tak môžete využiť toto medzi sebou. No dobre, môžete. Tak.
Teraz znovu sme na partnera. A teraz smerom dozadu vchádzame tým otvorom, ktorý je takto. Ideme cez vchod, ideme dozadu. Dobre, ďakujem veľmi. Jednoducho vyzerajúcu úlohu. Môžete mi ho pomôcť, mám teraz v jednej ruke toto čierne, zaujímavé čudo. A ono to naozaj jednoducho vyzerá. Aj to je jednoduché, keď to človek pochopí, čo vlastne ako princíp je tam. Hlava to pochopí, ale zároveň cítiť, keď je správny moment prebehnúť, či ako keby okruh, ale urobiť je ďalší okruh. Chápať hlavou, cítiť, keď je správny moment, aj to urobiť. 3 veci naraz potrebujú nastať. Takto, takže myslím, že stade sa uteká tam. Tieto pánky, prosím, preč. A prosím, kus bližšie ku mne. Uvoľnené lano. A teraz takto. Takže môžete začať prebehovať z tej strany tam. V pohode, tak. A z tej tam, áno. Ale to sa dá sa iba stáť, slobodný sa hýbať alebo nie. Takže zatiaľ iba na jednu stranu sa hýbeme, hej? Iba od stromu preč a potom okolo. Vy môžete okolo ísť tam. A presne tak. Toto je vyučovanie matematiky, fyziky, hudby, je tam rytmus, takt. Tak dáme pomalšie, hej. Z tej strany to treba preskočiť pri zemi. A veľmi dôležité je robiť chyby a pokusy, v ktorých to nevyjde, pretože vtedy sa celá tá inteligencia v nás nastavuje cez chyby. Chyby patria do nášho živote a mať viac menej chyby ako základný proces, ktorým stojíme v živote a ktorým sa približujeme k nejakým superpozíciám práve pokusmi. Ja tak milujem chyby, priatelia. Naozaj, to je niečo, bez čoho sa nemôžeme stať lepšími. Veľa chýb musel robiť majster, aby sa niečo naučil. Veľa chýb a pokusov, nevydarených a napriek tomu sa tam vždy niečo deje. Toto je život, keď vás to šťuchne do toho zadku alebo do niečoho, to je život. Pokusy, chyby, iba tak rastieme, iba tak sa do nás dostáva život. A vtedy voči nemu môžeme cítiť aj úctu. Iba vtedy, keď skúšame, lebo zistíme, že každý rozprávkový hrdina musel veľa cností a schopnosti vybudiť, aby sa dostal tam, kam potrebuje. Žiadny wellness, priatelia, není skutočný život. Byť easy, není skutočný život. Všetko to v reklame, tie vysmiaté tváre, není skutočný život. To je iba časť. Úsilie.
A teraz poprosím časomieru moju. Volá sa Euka a mám 34 a máme to do 37. Dobre, tak pre tých kúsoček, ktorých by to viac ako vyhecovalo, tak týmto smerom. Takže kto teraz preskočí, keď to je pri zemi? Dobre, tak keď to niekto nejde urobiť, ja to môžem ukázať. Ha? Áno, a ja toto je, tak. A ja som naozaj veľa takých nevydarených pokusov. Toto je život, priatelia. Toto je život, tak toto vyzerá. Každý má svoj čas, každý má svoje, kedy do toho vstúpi, alebo či nevstúpi teraz. Je to veľmi individuálne, ako kto prežíva túto okamih. Treba hlavou rozumieť, cítiť, kedy je správny okamih a urobiť to. Sú 3 veci zintegrovať. A bez prítomného okamihu, bez osústredenia sa to nedáte. Pochybíte, jednoducho byť plne prítomný v tele. Áno, ja tak milujem všetky tieto nepodarky, pretože toto je život. Tam sa veľmi udeje veľa v mozgu, že aha, musím skoordinovať inak tú rýchlosť, v iný čas a tak ďalej. Tam sa to stále upravuje každým pokusom. Áno. A ďalšia vec, ktorá sa teraz deje, je vidno, že nemusia všetci robiť. Stačí, keď to robia iba pár, ale všetci to prežívajú a učia sa napriek tomu. Že to frontálne vyučovanie a učia sa na pokusoch iných. A ešte keď tam môžu byť chyby, nie je vôbec krajšej klímy. Toto je rytmus, toto je tep, na tomto sa dá veľa učiť. Kedy nie je príliš skoro, kedy nie je príliš neskoro, kedy veci treba robiť správny čas, tedy fungujú. Môže niekto pristočiť na miesto mňa? Ešte nechám myšku. A vedieť, že každý má svoj čas. Tak dobre, ja je nechám. Veľa preskokov. Prekročí. Inkluzívna pedagogika vznikla vo Švédsku 40-ročnou praxou učiteľov, ktorí hľadali, ako byť s deťmi tak, že deti môžu byť pri sebe také, aké sú. Neprispôsobujú sa požiadavkám okolia proti sebe. Vedia, čo chcú a čo nechcú. A keď okolo nich stoja učitelia, ktorí takí sú, že sú sami sebou a vedia komunikovať tak, že druhých ľudí vlastným spôsobom učia, ako komunikovať, že nejdem proti sebe a iného človeka nenútim, aby išiel proti sebe. Ako vôbec takto byť spolu, vedľa seba ako deti a učitelia, že každý môže cítiť, som v bezpečí. Nemusím neprejavovať svoje prirodzené emócie, nemusím robiť to, čo naozaj nechcem. A keď takýto priestor sa naozaj tak prehniecuje dennodenne a človek uvoľní sa v tej komunikácii a výmene v tom danom prostredí, a keď nejde o to byť lepším, nejde o to viac vedieť, iba o to, že som. A to, že som, stačí. To som má toľko veľa v sebe sily, že každý jeden človek, ktorý tam seba vie prežívať, vie, že má veľa záujmu v tomto živote, čo chce všetko dokázať, keď dokáže byť v tom, že som. To je miesto v nás, ktoré... Malé deti sú v tom úplne. Všetky tie bábetka sú v som. Moja roka 2 mesiace stará, alebo mladá dcérka je úplne v som. Z toho som sa vylieva záujem o farby, o formy, o zvuky. To je vlastne ten jedinečný stav, o ktorom hovoria všetci tí ľudia, ktorí hovoria o takom bdelom vedomí. Tak z tohto miesta v nás
vzniká prirodzený záujem o všetko, čo je naokolo nás. Není to ako škatulka, že to pomenujem, zaškatulkujem, ale skôr som v údive nad tým, že existuje svet, ktorý vyzerá tak, ako vyzerá. Ale teraz keď ja som stretol akýchkoľvek veľkých ľudí, ktorí dostali akékoľvek ocenenia, alebo tak to sú úplne tí najjednoduchší ľudia, ktorí sa z tých najjednoduchších vecí divia a pomenujú to aj tou vedou, modernými pojmami a tak ďalej, ale zároveň sú udivení z toho, ako to celé funguje. Už len táto vec, toto. Máte koľko rokov ste to nestretli? Ja tiež, pred 8 rokmi som toto vôbec nevidel, že existuje. Ale keď som každý deň nad týmto, tak vidím, že tam sa nachádzajú a vznikajú formy, ktoré vidím na zvieratách, na človeku, oni vznikajú a zanikajú. Ucho, zrazu je tam nos, zrazu je tam oko, embryonálne útvary ako ľudského zárodku, tu všade, alebo hríb zrazu tam vidím psí čenich a tak ďalej. Toto všetko v pohybujúcej sa vode. Voda ako základ života a jednoduchá vec, ale obrovskými tajomstvami v sebe. Vôbec ako vznikla celá táto planéta Zem, to vôbec nie je niečo, nad čím sa dá tak sucho ako prejsť nejakými teóriami. To sú všetko udivujúce procesy, to teplo ako komunikuje s tým tekutým svetom a jak sa to všetko dialo. A si to môžete aj chytiť. A toto tu je tiež drevo, hej? A toto vedľa seba, keby ste odfotili v správnom okamihu, tak je to ako tožné. A ešte tu mám potom toto, čo som nenaplnil vodou, lebo proste tak to bolo. A toto tiež vlastne, keby tam bola voda, tak by sa vytvárali tie isté formy, ale vo vzduchu. To znamená, že ako keby tieto formy boli prítomné v nejakom základnom procese utvárania celej prírody. Sú veľmi zaujímavé veci, ktoré vlastne vedci dokazujú, ako fenomenálny je svet, ako fenomenálny je život. A učiteľ, keď sme už tu pri učiteľovi, je ten, ktorý zdieľa to svoje nadšenie, svoje pozorovanie, svoje bádanie a vie to presne popísať ako s tým lanom, vie pozvať deti do toho priestoru a nechať ich veľakrát to cvičiť. Veľakrát byť ponorený v tej téme, hlavne veľa zážitkami. A potom oni sami vo svete si nájdu aj knihy, aj informácie o tom, čo ten učiteľ tak nadšene rozprával. Čo v tom učiteľovi je, že keď chytá tú vec, tak je plne prítomný. Je plne v nej. Vlastne učiteľ pozýva do svojho sveta, v ktorom veľa vybádal, pozrite sa na toto. Pozrite sa, čo to je slovo. Jediný človek na zemi rozpráva. Jediný človek z celého toho stvorenstva. K slovu, k farbám, k zvukom. A práve v tej intuitívnej pedagogike, ak môžete toto roztvoriť, roztvára sa to takto. Toto vyrába môj priateľ, to je ten nástroj, ktorý znel. Volá sa kalimba. Správne sa drží takto. Hej, takže môžete aj toto otvoriť, aj toto a môžete si to chytiť a zabrnkať, kto má chuť. Mám tu takýchto ako testovacích viac. Aj toto, prosím, rozkladí môžete. A to ešte jeden testovací. A to si môžete takto dať. A v tej intuitívnej pedagogike sa veľa robí s improvizáciou, hudbou, ako základným prejavom ľudského života. So zvukom, so spevom a s pohybom. A všetko to, čo my poznáme ako vyučovanie, do toho sa vlieva ako vírom vcucnutý obsah života. Takže najprv, je nám spolu veľmi dobre, to je prvé. Každý cíti, že môže vyjadrovať život vnútri taký, aký má. Je tam veľa pohybu, veľa pravdivého stretnutia. A to sa roky, prvé ročníky ako deje. A potom do toho vstupujú aj to, čo my poznáme ako vyučovanie, ale formou zážitku, formou telesnosti, formou ponorenia sa naplno do toho a bytia v tom naplno a potom z toho človek vždy, keď do toho vôjde, tak odznieje a zoberie si tým svojou pozornosťou všetko, čo v ten deň ten učiteľ akoby rozprestrel ako možnosti, ale to všetko sú slová teraz, čo rozprávam a to len kvôli času, ktorý je 3 minúty. Dá sa to? No, teraz. Áno, dá sa. Ja mám tu, áno, môj kamarát
Zhodou okolností on je teraz v Bratislave, takže mám tie kalimby pri sebe. A je to pre nehudobníkov hudobný nástroj. Nie je tam žiadny on ani žiadny off. Keď to človek drží v ruke, rezonuje mu to a ja to považujem za jeden z najmodernejších nástrojov, ako sa vrátiť do prítomnosti, ako z civilizovaného dňa, kde je kvantum informácií, ktoré sme všetci často museli premlieť a potrebujeme sa vrátiť k svojim orgánom, k dotyku a on sa to chveje v rukách. Takže vlastne je to nehudobný pre nehudobníkov a ja to milujem nosiť k učiteľom ako ich upokojujúci nástroj, k matkám, ktoré majú svoje deti. Dokonca sa to dá priložiť na chrbát, aby to človeka tak príjemne rozochvelo. A ďalšie zaujímavé veci, ktoré vlastne... by som mohla? Áno, áno. A to, čo tu som iba málo o vode ako roztvoril, tak sa vlastne ja mám už len tieto posledné 4 letáčiky, ktoré sú kus nedokonalo vytlačené, lebo nebol grafik v tom tlačovom centre, kde som to dal robiť, ale je tam vzadu kontakt na mňa. Je to veľmi jednoduché, keď si dáte kontakt petrživý, tak sa dá pohyb, áno, pohyb, ale aj táto voda. Toto všetko sa dá sa skontaktovať, rozbehnúť komunikáciu a ísť do tých vecí hlbšie. Že tuto nabok? Každý nástroj rozdielný. Táto ide o tom, že keď je 9 tónová, táto je 9 tých lamel, to sú tie kovové časti, tá stojí 65, tá väčšia stojí 78 a tá väčšia sa mi zdá okolo stovky, čo je 13 tónová. Takže toto sú tu možnosti, ak by niekto chcel. Áno, už je 50, áno. A za 10 minút to veľké nejaké foaje a tak ďalej. Takže veľmi málo takto skrátke, ale predsa niečo. Videli sme sa, zažili sme sa. Z čoho? Alebo nevidela som ešte v živote v takomto tvare drevo. Áno, je to tiež pre mňa zaujímavé. Ten priateľ, ktorý vyrába tie kalimby, aj našiel v lese takýto útvar. Aha. A to je jednoduché iba v našej prírode? Áno. Žiadna exotika. Nie. Ale dá sa vidieť na tých plagátikoch, čo sú tam, čo pár ľudí odozdalo, môžem odozdať, tak tuto sú miesta, ktoré ja som osobne absolvoval. Pán Masaru Emoto, ktorý sa stal známym tým, že odfotografoval tie kryštáliky vody, to sú ako špendlíková hlavička, ale ktoré zobrazujú tú kvalitu informáciu dnu. Pán Alexander Lauterwasser, ktorý odfotil rezonanciu vody, veľmi krásne obrazce, ktoré vlastne každá frekvencia vydala úplne iný obrazec na hladine vody a to, keď to človek vidí, že sú to pravzory, ktoré vidíte v kvetinách a tak ďalej, že to je vlastne frekvencia, ktorá je v celej prírode, že zamlknutá hudba je v prírode. Potom je to ústav prúdenia vody, to je vlastne toto z toho všetkého. A ešte je tam Viktor Schauberger, ktorý je známy tým, že už pred 50 rokmi hovoril o úplne inej technike, ktorá by bola bližšia prírode a bola by na základe vody a výrivého pohybu. To sú naozaj veľké cesty ľudí, ktorí sa dostali v podstate vody a ja osobne až po stretnutí s týmito ľuďmi osobne som naozaj dostal schopnosť nahliadať na prírodu ako na živý organizmus, ktorý používa určité princípy a mohol som ich pozorovať a byť údive každý deň nad tými tvármi, ktoré okolo seba vidíme, nad tvármi ľudskými, zvieracími, nad tými, čo sa v oblakoch dejú, ako pramúdre pohyby, do ktorých určité princípy otiskávajú život. Takže dovtedy som mne chýbali určité stupne spojiť si to dávne, múdre poznanie, že svet vznikol z hudby, cez nejaké jemné chvenia, čo sú vo všetkých múdrych knihách a náboženstvách, až po to, že vidím zmyslový svet. A práve tieto informácie mi pomohli postaviť si tie schodíky a prepojiť v sebe tie informácie, ako z niečoho, čo sa chveje, pomocou vody a ďalších elementov, ktoré tu sú, sa vytvára takýto svet, ktorý my tu vidíme. Ale to mi naozaj pomohli až tie informácie o vode pochopiť, ako všetko, čo je tekuté,
podlieha určitému pôsobeniu. Takže z pohybu vzniká to pevné. A to sú ďalšie zaujímavé veci, ktoré ja dávam zážitkovým spôsobom, akoby ako semináre alebo stretnutia a tak ďalej. Ale jednoznačne sú to 40-ročné a viacročné informácie tých ľudí, ktorí bádali o vode. A učiteľ v tej škole Sovy, ktorej hovorím, je niekto, kto naplno sa vnoril do nejakej oblasti. Či je to pohyb, spev, malovanie a iné. A o tom zdieľa zážitkovým spôsobom. A pritom je všetka tá teória prítomná, ktorú my poznáme. Ale hlavne dotyk, ísť do života, cítiť sa s učiteľom ako kamarát. Proste môcť byť blízko neho, alebo opodiaľ, vedieť, čo sa deje v danej komunite. Jednoducho priestor, ktorý dáva, to ako som povedal, že sme obrovskí zástupcovia ako ľudia na Zemi. My sme zástupcovia obrovskej inteligencie. Tak vytvárať školy, v ktorých sa aj to deje. Nie ako väzni, ako to poznáme bežne, ale naozaj dotýkať sa, zažívať, byť spolu s tými najlepšími ľuďmi, s tými najkvalitnejšími ľuďmi sa stretávať. Tak s tým som chcel skončiť. Veľa slov, ale ja ešte k tým kalimbám, ešte tu si kontakty. Môžete, to sú kontakty. Takže je to upokojujúci, harmonizačný. Deti v triedách vás budú milovať, keď to vymyslíte. A dá sa, aj keby mal niekto záujem kúpiť aj cez účet zaplatiť, alebo aj po splátke aj tak ďalej. Takže vlastne dal by sa aj na účet? Áno, samozrejme, dá sa na účet. To neviem, či to mám. Áno, dá sa na účet, dá sa dohodnúť akokoľvek. Takže to je tomu všetkému. Najväčší majstri to robia takto ako tá kalimba. Pre nehudobníkov veľké dielo, každý to dokáže. Takto to robia majstri. Oni vám nepovedia, ty nevieš. Skús, ponor sa do toho. Nech sa v tebe zjavia otázky. A ži s tými otázkami. Takže vám ďakujem, že sme spolu pod týmto krásnym stromom veľký a zároveň týmito dielami našej kultúry súčasnej mohli zdieľať konferenciu tohto typu na ceste k dobrej škole. Ďakujem vám veľmi pekne, že ste to vydržali spolu. Ďakujeme.